Máte vysoké nároky? Tak v takom prípade ste tu správne. Volám sa Jana Vykrutová, som realitná maklérka a toto sú dôležité informácie. Trojizbový byt s kuchyňou má veľkorysých 79 metrov štvorcových. A k tomu lóžiu ďalších 8 metrov štvorcových. Tento výhľad vám zabezpečí absolútny pokoj a súkromie. Nech sa páči, poďte sa na to pozrieť. Máte dve autá? Tak sa vám budú hodiť dve parkovacie státia priamo pri vstupe do domu. Chcete súkromné detské ihrisko len pre rezidentov? Máte ho pri dome. Privítajte nákupné centrum v pešej dostupnosti? Do 2 minút ste pri ňom. Máte na mňa nejaké otázky? Tak zavolajte alebo napíšte, ale hlavne sa príďte pozrieť. A ďakujem za vašu pozornosť.